Ahojte, turista je na Beňuši a ako správne tušíte, mám na test CF Moto 450 MT. Asi najväčšiu hitovku tohto motocyklového roka medzi cestnými endurami a zároveň najväčší otáznik. Ale v jednom otázniky nemám. Som presvedčený, že CF Moto 450 MT postavili podľa nejakého zoznamu sexy veci, že toto asi ľudia chcú a takto by to malo byť, že postupne to treba poočkrtávať. Som na Beňuši, idem sa previesť do Banskej Bystrice a štýlom, aký pasuje k tejto motorke. To znamená, že tá cesta nebude mať 55 km a nebude vždy asfaltová. A čo je tá prvá sexy vec, ktorú asi na prvé počutie chce garážovský divák? Zvuk. Počujem v tom KTM-ku, čo je normálne a minimálne na to naštartovanie a chvíľkové potešenie je ten zvuk výfuku parádny. Ako to bude počas testu, to si povieme potom. Druhá sexy vec pre mnohých, pre mňa ani nie tak podmienkou, ale farebný multifunkčný displej, na ktorom je toho veľa zobrazené. Akurát nenašiel som jednu podstatnú vec, aspoň pre mňa, a tú, ktorá mi chýba na mojej motorke na monochromatickom displeji. Teplota vonkajšieho prostredia. Skrátka, ten teplomer by som tam chcel mať, keď je tam už toľko informácií a toľko farieb. Napríklad teraz pri východe slnka by som chcel vidieť, koľko je vonku stupňov, ale za to v protisvetle je displej dobre čitateľný. A dá sa naň dobre pozerať aj vtedy, keď je vonku napečené slnko, je skrátka horúci deň a poludnie. A toto je jazda v noci, kedy som si nechal displej zapnutý v tom dennom režime, ako vidíte, pleští mi do očí. Ale CF Moto ponúka aj automatické nastavovanie displeja, aj manuálne stiahnutie intenzity. A teraz som vám rukou ukázal, o čo by to bolo lepšie, keby som si ten displej stiahol. Čo sa týka full LED svetiel, do diaľky aj do šírky svietia parádne. Za mňa vysoký priemer motorkový, ale keď sa nakloníte, tak samozrejme tie kúty ostanú neosvetlené, čiže na nejaké časté jazdy v noci a v serpentínach by to chcelo prisvedcovanie do zákrut externými svetlami. Ale je úplne jedno, či jazdíte vodne alebo v noci, cítite ďalšiu sexy vec tohto motocykla. Hmotnosť. To znamená, že takto ho šup, ľahko zdvihnem, lebo má kilogramov 185 v pohotovostnej hmotnosti. Výška sedla, ďalšia sexy vec, 820, čiže tá je takýto hrabkoši, na to v pohode sadnú a pozri sa, kde mám nohu, hej, to je taktiež v pohode. A široké stupačky, z ktorých som si mohol vytiahnuť gumu, lebo pôjdem do offroadu, sú široké, majú dobrú pozíciu, takto tam cvaknem jednotku a odľot. A toto je ďalšia sexy vec, ktorú očakávame. Samostatným tlačidlom bez vstupovania do menu môžem vypnúť ABS na zadnom kolese a trakčnú kontrolu. A overím si, či to tak je. Paráda. Zadné koleso dostalo 2 stupne voľnosti aj v trakcii a, ako sa ukazuje, aj v brzdách na štrku. A celkom dobre sa to ovláda. A teraz trakcia. To bude pekná jazda. Na tomto úseku cesty čaká CF Moto, taká vlna na asfalte, v princípe vytlačený priepust. A som zvedavý, ako to zoberú tlmiče v rýchlosti. Trošku im pomôžem. Zobrali to, akurát rozmýšľam, či nebude treba zmäkčiť trošku predok. Uvidíme. Zatiaľ sa budem voziť a užívať si státie v stupačkách. CF Moto 450 MT je v tomto smere veľmi dobre vyladená. Pohodlne môžete aj pomaličky jazdiť v stupačkách a dobre sa radí v stoji. Skrátka, tá ergonómia pre tento typ jazdenia je tam dobre nastavená. Tu mám také cestičky, pomalé, asfaltové, ale je tu aj jeden výjazdík. Ako motorkou by som si bol istý, nie som si istý obutím, ale tak uvidíme, že ako s tým plynom budem vedieť regulovať ten výkon. Tak skúsim, tak poďme do toho.
Ty volá, to ide dobre. Na to a tiež bordel. Dobre. Toto bola chyba jazdca. Že som prešiel. Ja som bol prekvapený z tej trakcie. Tak nás čaká trošku lekcia otočenia sa. Ale dobre, mohlo by to ísť. Takže takto sa tu trošku dáme dozadu. Tu nezapadneme nikde. No, teraz prichádza výhoda tej hmotnosti. No. To je jednoznačne. Pozri sa to, akože by som tu vedel sa s tým vypátrať. Aha, tu je dosť tak, ten koreň ma trošku nakopol. Možno budem v budúcnosti menej rozprávať a viac jazdiť. A tu je úzka tá drážka. A ako sa hovorí, one time, next time. Turista ide hore. Preto to bol prvý moment. A tu je ešte jeden. Drž až hore. Na cestu, tu sú konáre. Wow! Yes! Dobre moja! Až na ten plyn, ten musím tak doťukávať. Ale ináč, veľmi sa mi to páčilo. Ten výjazdík, ako... Škoda, že som musel opakovať, ale to bola chyba jazdca, takže do Rumúnska môžeš ísť so 450-kou, kľudne. No, tak v teréne bol výfuk fajn, uvidíme ďalej. Musím pochváliť takto sklápateľnú brzdovú páčku. Máte to už v štandardnej výbave. Toto je výbava do terénu a je to ďalšia z tých sexy vecí. Už neviem, či sexy alebo funkčne je urobené to prepákovanie vzadu na podvozku a tam máte ešte jednu dieru, aby ste tú motorku mohli znížiť. Za mňa ju znižovať netreba, teraz je tam svetlá výška 220 mm. Tu mi stačila a bolo tam pár takých miest, že kde by som mohol chytiť spodok. Za mňa na to také akože jazdenie turistické je to parádne. A uvidím, ako tie 200-kové zdvihy budú fungovať. Tam máme také vlny ďalej, len sa tam musím dostať, takže štartujem. Pre kalibráciu pocitov som si vyšiel výjazd aj na mojej 310-ke. Na CF Moto 450-ke sa lepšie stojí, akurát keď nejdete príliš rýchlo po štrkových cestách, tak 310-ka je výrazne komfortnejšia. 450-ka CF Moto má zrejme veľkú rezervu na vyššiu rýchlosť, väčšie nerovnosti, aby nešli tlmiče na doraz. Ideálne je, aby bol súlad nastavenia tlmičov, terénu a rýchlosti taký, že sa budú pohybovať vo svojom 200 mm zdvihu a že nerozskáču motocykel nekontrolovane. Na tejto poľnej ceste sú vlny, ktoré oko takmer nevidí, ale môžu prekvapiť a telo ich zbadá, keď lietate hore-dole. Bežné SUVčko, teda auto, by tu skákalo už pri polovičnej rýchlosti a búchalo čumákom o zem. A moja 310 by išla v tomto tempe na doraz, hoci na BMW mám lepšiu súhru medzi predkom a zadkom. Predné koleso CF sa iba kedytedy odlepilo, tlmič nešiel na doraz, zadný záves to tiež celkom bral, ale prišiel mi oproti predku mäkší. No to sú len prvé pocity, môžete to vyhodnotiť vy odborným okom. No, inak aj radička sklápateľná, to ma tiež teší. Široké sú tieto stupačky, parádne, ostré, ale raz sa mi stalo, že som chcel rýchlo posunúť nohu a trošku ma to akože zaseklo. Nie som možno až tak na to zvyknutý. Možno som si tam mohol nechať tie gumené vankušiky, ale ja som ako offroadiak, tak som to dal dole, nie? Nech to má taký štýl. A práve ten offroadový štýl je to, čo do tejto objemovej kategórie priniesla MT 450. Tak čo poviete na ňu? Asi aj viete, koľko stojí však. Ak nie, tak je to 6649 €. V cene máte takýto pekný výplet zadného 18-palcového kolesa s pneumatikou 140/70 R18. Na prednom 21-palcovom ráfe je pneumatika CST Ride Ambro A4 90/90 R21. Obutie vyzerá ako Pirelli Scorpion Rally STR, avšak sú to CSTčka.
Takto pekne sú vypracované zadné stupačky. Takto je prichytený zadný rám. Toto je pekne vyhotovené sedadlo, ozaj dizajnovka a celkom mäkké. A toto sú predné teleskopy Kayaba. A teraz poďme do úzkeho vyjarčeného závozu. Dobre sa drží kolenami CF Moto, aj keď chcem takto akože presnejšie po niečom prejsť, tak je to výborné skúsiť teraz túto trošku tak akože pocifrovať zo strany na stranu a že možno toto asi to neobmedzí tú svetlú výšku, že keď pôjdem takto pomaly. A svetlá výška je úplne že v pohode. Tak teraz skúsim takto výjsť, hore sem. Človeče, to ti všetko. Tak ešte tuto môžeme, no tuto, počkaj, tuto asi chytím, tuto hore, keď pôjdem. Ojoj. Svetlá výška teda úplne v pohode a na tomto type ciest si turista zajazdí s chuťou. Dobre to cíti medzi nohami a rukami. Hoci máte na výber pri CF Moto 800 alebo 820 mm výšku sedadla, ja by som si to nižšie asi nedával, lebo aj moje krátke nohy sú v sedle celkom zohnuté, čiže ostal by som pri 820. Na diaľnici som využil o 5 cm vyššiu polohu štítu. Nastavuje sa manuálne, ale jednou rukou a je funkčný. Ak mám dať na CF Moto 450 MT jednoslovnú nálepku, tak potom je to všestrannosť. Lebo celkom pohodlne ide na ceste, komfortne pri 120, hoci dá aj 152 km za hodinu. Ale toto nie je diaľničný typ. Toto je ľahký spoločník na každý deň, na ktorom si chvíľu oddychnete na okreske a potom zase poďme do stupačiek ďalšou skratkou. A potom zase do serpentín, kde dvojvalcová 500 rozbalí 31 kW až 42 Nm. Mám pocit, že pneumatiky CST sú presne obrazom všestrannosti motorky, dobre sa s nimi jazdí aj na ceste, aj keď tuto, trošku mi počmykli, ale to sa dalo asi v danej zákrute čakať. Za mňa výkonu je tu pre turistu ojojoj. A tu mi ten zvuk pasuje. Oveľa lepšie ako pri ustálenej stovke, tam mi už vadil. Ale zmeny otáčok mu treba. V spleti zákrut mi príde moja BMW 310 GS taká obratnejšia, šikovnejšia, lepšie sa na nej vykrajú zákruty. Ale na sypkom podklade hrá CF Moto prvé husle. Najmä ak nemusím vyberať poistku, ale takto tlačidlom vypnem ABS vzadu a trakciu. A potom si len užívam. Hoci práca s podvozkom je vyšší dívčí, nedalo mi a zo 400 pajdov som sa v garáži trošku pohral. Manuál k motorke názorne a jasne rozpisuje rozsah nastavení a povedzme strednú hodnotu na 80 kg jazdca, čo som vlastne ja. A príde mi, že v danej cenovej kategórii ponúka CF Moto široké možnosti nastavenia. To je predpätie vpredu, je to pekne takto oriskované, nádherne to vidieť. Koľko to vyťahnete, môžete si to odpočítať. Čiže toto je maximálne uvoľnenie predku, to znamená, ten preload je minimálny. Predpätie zadnej pružiny sa nastavuje týmto krúžkom, spodným ten vrchný je kontra. Možno by nebolo zle, keby tu boli dva takéto kľúče, keď si chcete na začiatku tie krúžky akože odlepiť, to by bolo ako také, že praktickejšie. Čiže ja teraz tento horný kontra dotiahnem, nastavil som si to na stred. To predpätie, predok aj zadok, tak ja som taký akože stredne, hmotnosť, jazdec, idem sám. A už úplne chápem, že prečo to ľudí baví, keď na Afrike si to nastavia elektronicky alebo na tých luxusných motorkách. Nemusia sa takto váľať. Tu by mal byť tiež rozsah 20 klikov, ja som si zobral rukavicu. Predpätie nastavíte golou zračňou a kompres či odskok s krutkovačom s pohodovo čitateľnými klikmi. Keď sme už v tej garáži, tak si ukážeme náradie, aké máte v CF Moto. To znamená v tomto obale
sú kľúče 12, 14, 10, 8, 14, 17, nejaké imbusáky, skladací šraubovák. To znamená, že tam máme aj kríž, aj placatý. No a toto je na nastavovanie tlmičov. A toto je v podstate na to predĺženie nástavec. Najskôr som si vo fabrickom nastavení načítal naše nerovnosti, potom drobné hopiky hop. Aj som skúšal prechádzať mínové pole a následne s drobnou korekciou predku prišiel na rad malý výjazd CF Moto Gangu. A tu ďalšiu sexy vec asi tušíte. Objem nádrže 17,5 litra. To zvyknú mať už tie luxusné cestovateľské motorky. Moja 900 má menšiu nádrž. A tu je Gang CF Moto, pozrite, vidíte? To takto dopadne, začnú sa takto stretávať. Takže nádrž určite paráda, nemusím často tankovať. A dobre, ja tam mám spotrebu 4,6, ale tak je to test a dosť tomu dávame. Ale myslím si, že za 3,5 by sa tu aj dalo jazdiť. Maroško, za koľko ty jazdíš spotrebu, akú máš, tvoju dlhodobku? No pozri sa, dneska som bol v Cashmarku a 3,3 litra na 260 km. A neflákal som sa úplne. A ty si čo za šoféra? Ja to mám 4,6. Ale dlhodobo 3,7. 3,7, hej? 3,7. Dlhodobo. A spotreba nám k večeru stúpla, lebo blatových radostí bolo ojojoj. Ale poďme na zoznam sexy vychytávok. No, začínajú kriačiky, aj tam je strom, takže aby sme nezabudli na všetky sexy veci. Zrkadlá, ale viac ako ich sklopenie, ma viete čo fascinuje? No, tu sa to zišlo, vidíš, paráda. Fascinuje ma viac to, ako dobre v nich vidno na ceste. Aj, tu je blatko. Dobrá je tá motorka. Tým, že je ľahká, tak aj začiatočný turista sa s ňou moc nenatrápi v teréne. A to je paráda, že v tom zrkadle chytíš a vidíš. To je taká plocha a väčšina ľudí asi po cestách, že 90% je to v tejto polohe a používaš to zrkadlo, takže na to je výborné. Aj keď chceš mrknúť, že či ide niekto v teréne za tebou, tak aj z toho stoja sa nemusíš dávať dole. To má lepšie zrkadla ako čokoľvek, čo som mal. Tak veľa som toho nemal, no. A už na tejto ceste sa mi zdalo, že to jemné zmäkčenie predku veci pomohlo. A bol tam lepší súlad predok versus zadok. Ojoj, tak toto sa oplatilo nastaviť. Ako možno chytím prvú skalu, na ktorej ma vytre, ale... A mám to tu s Afrikou, s podvozkom odjazdené. Showa Era. Tie skaly, čo ti práši? Viete, ja som turista motorkár, ale jazdil som rally na aute a bol som rád, keď ten podvozok mi fungoval. Hoj! Ha! Ako priatelia, poviem vám tak, že s jedlom rastie chuť. To pri CF Moto platí. Za mňa úžasný entry level. Čo entry level? Akože oni sem dali presne tie sexy veci za mňa. Výfuk nie je sexy, plyn nie je sexy. A čo ja viem, možno aj trošku mám skrčené nohy, keď idem. A to sedadlo ja mám možno lepšie. Alebo v serpentínach je moja 310 lepšia. Niektoré veci v teréne vidím, ale toto je terénnejšie ladené, dobrý postoj, ako za tie prachy. Fú. No super, má to ešte aj ten taký výraz a už by som len na nej lôm robil. A neviem, že možno aj ten dvojdielný rám je na to, že zadu zohneš, tak potom nové kúpiš. Ďakujem za sledovanie, boli to také pocity. Dobre mi to teraz išlo po tej šotolinke, teda pocit, hej, ja som stále turista. Turista vás zdraví, pozrite si film Turista, keď sme už pri tom, ten je parádny. A prajem vám šťastné cesty. V jednej stope vy ste vždy toto mali, toto je ono, čaute.